žiješ? A neviem. Topánky, dole, prosím. Topánky, áno. Áno. Aha, pozor, pozor, pozor na otlaky. Preboha, to ťa... To ťa tak otlačili topánky? Oj, ale nie moje. Rozine, aha. Ja aj potrebovala ich roztiahnuť. To som zrobil 20 kolečok okolo chyži. Aké číslo má Roza? 40-ky. Ale veď ty máš... 42-ky, hej. Farka, baba jedna stará, prašivá. Bože, Mikinko, môj chudáčik, môj chudáčik obetavý. Chceš, urobím ti kúpel? Mhm, ale potom... Joj, teraz pokračuj. Aj v tom chvalení môžeš... Ty môj hrdina, Mikinko, úžasný gentleman. Urobím pre teba, čo len budeš chcieť. Naozaj všetko? Roza volá. Nie. Ale však toto musím dvihnúť. Kašli na to, Miki. Počkaj. Haló? Tak jak? Topánky dobre rozchodené, tak je treba. Rozchodené áno, ale smradlavé. Musela som ich dať na dvor, aby sa vyvetrali. Čo mne nesmrdia nohy? Ale na budúce si ich vypchám novinami. Ale nevidím tu žiadnu svetenú vodu. Čím si ma chcel zajtra masírovať? Jože, to nesem dajaký eterický olej. Ale čo, ten mi nezaberá. Pôjdeš za Bohušom a donesieš svetenú vodu. Tá strika stará. Ja už toto nevydržím. Miki, kašli na to teraz. Nemusíš vôbec teraz bežať.